Není to na tom nič také pozitívne, ja som chcela hodiť ďalej, škoda, že mi to nešlo ďalej, škoda toho posledného pokusu, tam sa mi kladivo doslova vytratilo z ruky, neviem prečo, to bola veľká škoda, ale cítila som sa dobre, tak toto proste je, život ide ďalej, no hlava hore a hotovo. Čom vidíš taký hlavný problém možno, lebo predpokladám, že asi kruh, to bolo všetko v poriadku, že čo sa mohlo stať? Tak problém je stále ten istý, že človek strašne chce. Myslím, že to má každý tak a naučiť sa to možno kontrolovať, ale technicky tam nebol nejaký taký problém. Hovorím, škoda toho aj druhého, aj toho posledného, tretieho hodu, ten fakt sa mi vytratil z ruky. Takže nehádzala som nejako katastrofálne, až na to, že sa mi určité veci nevydarili. Tak toto proste malo byť, no. Táto Európa mohla byť pre teba dôležitá z hľadiska olympiády. Ešte nejak šancu strácaš, alebo teda ešte nejaká nádej tam je? Určite tam nestrácam nádej ani šance. Európa mi síce nevyšla tak, ako som si prijala a tužila hádať v tom finále, ale hovorím, sezóna ešte je pred nami a celý mesiac na kvalifikáciu na olympiádu, čiže nič nie je stratené, určite sa nebudem vzdávať. Tam určite negatívne nemyslím.